Servus, moje meno je Schabetman a ja ťa vítam u ďalšom videu. Keďže som v tomto videu, nedávajte like a odber na toto video, povedal, že za každý like vyťažím 10 hliny a za každý odber 3 hliny. Čiže pribudol mi jeden odberateľ, čo je docela dobré, ja sa z toho teším. A na tom videu sú 3 lajky, čo je 33 s jedným odberateľom, čiže je 33 hliny dokopy. Ale keďže ja to zoberiem tak, že keďže to je málo a s netheriteovou lopatou to vyťažím raz, dva, tak to zoberiem tak, že pripočítam aj tie zliadnutia. Keďže tu je 10 zliadnutí, dal som, že jedno zliadnutie sa rovná 10 hliny. Takže 10 krát 10 je 100. Čiže 133 hliny musíme naťažiť, takže nebudeme to zdržovať. Ide na to, takže dávame survival a kopeme čo najviac. Môže byť aj kľudne aj viac, keďže pri tomto rýchlom ťažení si nebudem uvedomovať, ale aby sa to nesekalo, dám si toto aj v jednotku. Dobre, potom ešte pozbieram všetko. Dobre, instantne sa to ničí, teda kope. Ničí, to by bolo skôr s goldovou. A teda dneska natočím ešte jedno video a to bude ako som zažil jednu creepypastu, ktorá je real. Ona není fake a to mi môžete veriť, pretože vo videu vám poviem bližšie veci. Takže naťažíme toho aj viac kľudne. Aj tak sa to, je to satisfying. No, na tom videu to nebude tak dobre vidieť, keďže tá kvalita toho videa je kokos 4K to není. Takže tak. Takže dneska o 3, čo ja viem, 3:30 možno vyjde video. No, nie možno, ale určite akurát ten čas to určite nie je dobrý. To vyjde nejak 45, no prosím, môžete sa tešiť na nové video. No dobre, ja si myslím, že už to mám. No teda určite to mám. Kokos, určite. Áno, mám to, pretože proste 2 staky je už proste viac ako 100. Takže mám to hotové. Ja tu ešte toho pár vyťažím. Alebo môžem si dať teraz challenge, že musím si naplniť celý inventár. A teraz je 58, takže dáme, že do 15:00 musím mať plný inventár. OK, poďme, ťažíme. Dobre, kaš ešte nemáme. Rýchlo. Ja sa teraz pozerám na to video, ono to nie je najlepšia kvalita fakt, takže ospravedlňte ma, ale ako som už vravel v minulom videu, točím to cez tablet a ten tablet nemá 4K kameru, on má reálne nejakú úplne takú basic. Takže tak. Ukáž, ešte nie. Dobre, koľko je? Ešte 59, máme minútu. Ešte to neviem, či si neviem. Ukáž, poď. Kopiem. Ale to nestíhnem asi. Zaplniť celý inventár. Pokúsim sa. Ukáž? Nie, ešte 4 staky asi. Rýchlo prehrabím sa tuto.
A už podľa mňa je už je 15:00, že? Aha, no nič, ešte dáme, že 15:01. To už dáme, snáď. 15:01, rekord. Ešte. No, že by. No ukáž. To už by mohol stať. Yes, dobre. Počkaj, nemáme vlastne plný inventár. Ešte toto druhé, ešte sem. Ešte jedno políčko. Dobre, yes, máme to. Stihli sme to, stihli. OK, takže vyťažili sme z toho asi o 500 krát viacej. Ale samozrejme, tebe keď sa ľúbilo toto videjko, nezabudni dať ten lajčisko. A my sa vidíme u ďalšieho videa. Čus!